Komunitná nadácia Liptov a nadačný fond Deti deťom patrili k hlavným organizátorom druhého benefičného koncertu, na ktorom sa predstavili umelecké talenty z nášho mesta. Tesne pred odznením slávnostnej fanfáry, ktorá benefičný koncert otvorila, sa uskutočnila derniéra výstavy výtvarného odboru základnej umeleckej školy pod názvom Od 5 do 15. Galérie na schodoch, kde sme sa práve teraz stretli, nám celý maj ponúka prierezovú výstavu výtvarného odboru základnej umeleckej školy v Liptovských Hrádoch a prezentuje nám diela autorov s vekovým spektrom od 5 do 15 rokov. Mňa zastupujú práce žiakov prípravného výtvarného štúdia, čo je ozaj, že 5-6 ročné deti. Moju triedu prezentujú žiaci 3. a 6. ročníka. Pracovali sme viac menej na tému voda a príroda. Dovoľte mi srdečne vás privítať na druhom benefičnom koncerte Deti deťom u nás v Liptovskom Hrádku. My tu dnes chceme chváliť a vyzdvihnúť deti obdarené talentom, ktoré robia čest svojmu menu, škole i mestu tým, ako pod vedením svojich pedagógov svoj talent rozvíjajú v umeleckých školách nášho mesta. V prvej časti programu vystúpili učitelia a žiaci hudobného odboru verejnej základnej umeleckej školy. Divákom sále sa premiérovo predstavil aj učiteľský komorný zbor s chrámovou skladbou Ubi Caritas et Amor. Po veľmi úspešnom vystúpení učiteľského komorného telesa javisko ovládli tanečníci súkromnej základnej umeleckej školy. Súčasťou benefičného koncertu je aj vyhlásenie laureátov jednotlivých umeleckých sekcií hudba, spev, tanec a výtvarné umenie. Toto ocenenie je spojené s menom významného akademického maliara žijúceho v Liptovskom Hrádku, majstra Karola Feňveša. Laureátom ceny Karola Feňveša za hudobný odbor sa stáva Samuel Plachtinský. Sa stáva Andrej Rezník. Karla Feňveša za tanečný odbor sa stáva Alexandra Študencová. A laureátkou ceny Karla Feňveša za výtvarný odbor sa stáva Lucia Pušťahová. Ceny Karla Feňveša
Flomalba od členky Artštúdia pani Dáše Libičovej v kazete a diplom s reprodukciou z diela Karola Feňmeša a menom laureáta. Vážený pán Feňmeš, dovolte mi, aby som sa z tohto miesta v mene komunity na Rácie Lipto a všetkých organizátorov poďakovala za to, že ste dovolili vaše meno, aby niesli títo laureáti. Najväčšia radosť pre učiteľa je to, keď jeho žiak prosperuje a dokonca si zvolí aj výtvarné umenie alebo hudobné umenie a profesiu. Sú prvé pocity? Tak určite som šťastný, ale mal som dojem, že si to nezaslúžim. Aj keď pani učiteľka sa rozhodla a som rád. Čo si myslíš, odkiaľ máš tento talent? Je to dar, Boží dar, ktorý som dostal a ktorý môžem využívať. Samo, čakal si dnešné ocenenie? Pravde povediac moc ani nie, ale tak to, čo som tušil, že sa chystá, ale neviem. No. Ďakujem za to veľmi pánu Bohu, že mi to umožnila, že je taký milostivý. Dnes ste mali možnosť sprevádzať niektorých vašich talentovaných žiakov. Ako ste s nimi spokojná? Tak som s nimi spokojná, lebo sme to aj nacvičovali dlhú dobu, takže vieme, čo ten proces nacvičovania všetko obnáša, takže boli tam v tom všetky tie emócie a som spokojná. Aký je cieľ a zámer toho dnešného podujatia? Cieľ a zámer bol veľmi jednoduchý, dať do povedomia ľuďom nadačný fond deti deťom. A druhá vec bola to, že sme chceli vlastne prezentovať základné umelecké školy a nejakým spôsobom tieto decká oceniť. Tento ročník sme sa posunuli o krôček dopredu a zvolili sme, že chceme toto oceniť, nie, aby bolo také honosnejšie, aby viacej znamenalo v regióne aj mimo neho, a preto sme si zvolili práve akademického maliera Karola Feňmeša a to ocenenie niesie jeho meno. Izabelka, aj ty si spoluorganizátorkou dnešného koncertu. Áno, ja a moja kamarátka sme to pred 2 rokmi vymysleli a pomohol nám s tým Ocko, a teraz som rada, že tu vystúpilo veľa detských talentov šikovných. Výťažok z dobrovoľného vstupného a tichej aukcie výtvarných diel bude použitý na rozvoj oboch základných umeleckých škôl v našom meste. Eva Zahradníková, Televízia Liptovských Hrádok.